Ježiš Maria, to je krásne vyzerá. No, laťku dal vysoko. Toto zelené, tie zelené listy mi tam vadia, lukola mi tam vadí. Musím sa priznať, že nechutilo mi to až tak úplne. Ja ťa asi zabijem. Prosím, nie. Čo mi ide vytknúť, veď sa toho ešte ani nedotkla. Tak ja sa bojím, že ja do dezertu nedal niečo zelené zase. Let's skater mi ešte, ja to mám rád. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.